Kancelárie oddelenia výstavby na prízemí Handlovského mestského úradu sú momentálne prázdne. Z dôvodu, že niektoré oddelenia mali potrebu na priestorové riešenie svojich kancelárií, došlo aj k zmene organizačnej, a to takej, že naše oddelenie výstavby životného prostredia a územného plánovania sa sťahuje do podnikateľského inkubátora. Ich kancelárie bude využívať následne sociálne oddelenie. Z dôvodu sťahovania nefungujú zatiaľ ani pevné telefonické linky, klapky 13 a 14, na ktorých ste doteraz zamestnancov oddelenia výstavby zastihli. Všetci zamestnanci oddelenia výstavby sú aktuálne dostupní výlučne na svojich mobilných telefónnych číslach. Celkové takéto presuny v podstate na mestskom úrade budú trvať nejaké do 2 týždňov, aby toto všetko malo byť presunuté a potom aktuálne mesto Handlova zase bude informovať, ktoré linky dostupné budú. Celé oddelenie výstavby územného plánu dopravy a životného prostredia sídli ponovom v priestore bývalého kaderníctva, ktorý je pri vstupe z námestia Baníkov na prvom poschodí podnikateľského inkubátora. Od parkoviska za budovou je prístup do kancelárie bezbariérový. Aktuálne telefónne čísla na zamestnancov oddelenia sú zverejnené na webovej stránke mesta.